Akorát sedím v Citroene C3 Aircross a v podstate poznáte tie debaty. Väčšina ľudí si myslí, že potrebujete M3, M2 alebo nejaké AMG od Mercedesu na to, aby ste si vedeli auto užiť. Ja si myslím, že jediné, čo treba na tých autách zaviesť, je vypínateľné ESP. Francúzske autá nemajú možnosť vypínať ESP, respektíve ak si trakčnú kontrolu deaktivujete, väčšinou sa pri 50 km rýchlosti zapne. Ale teraz máme takú malú poruchu, čo znamená, že na palubnej doske nám svieti táto ikonka stabilizačného systému, čo znamená, že momentálne si môžem to auto užiť tak, ako ho konštruktéri nastavili. A ja musím povedať, že ho nastavili veľmi dobre, lebo sa s ním dá robiť toto. Takže podpíšte petíciu za vypínateľné stabilizačné systémy, tak aby sme si mohli užívať hociaké auto v hociakej cenovej kategórii. To je všetko.